Vážené paní poslanci, páni poslanci, materiál na dnešné shrnutie ste dostali poštou v elektronickej podobe. Samozrejme, že na tieto nosiči dnes som ešte chcel povedať svoju začiatku, ktorý nás je 36 zasunutých kariet. S programom vzťahujú bol číslo 14 na letná vymovanie rejteľky alebo rejteľa doma som služil Libertas, učenci a na vymenovanie rejteľa rejteľky doma a dôchodcov a doma sociálnych služieb to na každý bude musieť byť tretie kolo a budeme to februári. Pýtam sa, či má niekto z poslankyň a poslancov predloženého návrhu programu ešte ďalšie pripomienky alebo návrhy na doplnenie programu. Pán poslanec Šantner, ako prvý, nech sa páči. Vážený pán predseda, ja nemám vlastne poznámku k tomu programu, ale chcel by som vás všetkých pozvať, dámy a páni, na pohárení na cez prestávku. Neviem, ako bude organizované, ale cez prestávku som rád s vami pripil na moje a vaše zdravie. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Pán poslanec, pohľadíte. Ďakujem pekne, pán predseda, vážení kolegovia a kolegyne. Ja mám potom návrhu žiadosť na doplnenie do programu v bode B, návrh dodatku číslo BZN BPSP, číslo 17, aby som sa doplnil bod 6, návrh na zmenu zásad hospodárenia s majetkom pánsko-litického samosprávneho kraja, oddiel 2 článok 3 odsek 3. Tak vás by som poprosil zaradiť ten program. Ďakujem, pán poslanec. Ďakujem, sa hlási pán poslanec Vlaza. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda, vážené dámy, páni, ja som dámy sa dostanem. Chcel pán predsedu spýtať, či by bolo možné urobiť ďalšiu prestávku. Ale po rámci MPD-u prestávky by som chcel pozvať všetkých vás, kolegov, kolegyne, zamestnancov na Kolári Šakusu a na Koláči z dielne strednej odbornej školy v Kurbine, ktorý som si takisto dovolil pre vás za obedom pripraviť. Takže ak môžeš, pán predseda, tak by som tiež dovolil vás všetkých poznať. Ďakujem, pán poslanec, ďakujem za spôsobne manažovať. Kde to tak rád, aby sme boli do značenia skupiny? Čiže máme tu konkrétne návrh pána poslanca Mladica, ktorý odporúčam samozrejme, aby sme zaradili do dnešného programu. Budeme hlasovať o tomto návrhu pána poslanca Mladica, ktorý predložil. Takže kto súhlasí, aby sme tento bod zaradili na do dnešného programu? Pani poslankyne, páni poslanci, budeme o tomto hlasovať, prosím, prezentujme sa a hlasujte. Ďakujem.
333 proti, které jsme slyšeli. Odsouhlasili jsme návrh návrhu komisie. Chcem vás poprosit členové návrhu komisie, aby zaujali města členové pro návrhu komisiu a zároveň jsem jak požádal, aby si do svojho středu učili svojho predsedu. Ďakujem pekne. Za povedovateľov zápisnice z dnešného zasadnutia učím pánu poslancov Rudolfa Gabriša a pána poslanca Jana Kremeka. Zápisnicu zrokovania zastupiteľstva Zemského úřadu Stanice odboru podporu služby. Ďalej nasleduje ústna informácia poverovateľov a predsedu o podpísanie zápisnice z ústna zasadnutia zastupiteľstva. Chcem požiadať poverovateľov zápisnice z 18. zasadnutia pána poslanca Jaroslava Demiana a pána poslanca Stanislava Kolina na ústne informácie. Ty sa páči, pán poslanec Demian. Ďakujem pekne. Poprosím pána poslanca Stanislava Kolina. Zápisnicu som prečítal, pán predseda, keď vyhrá som podpísal. Ďakujem pán poslanec. Ja som potom tú zápisnicu prečítal a podpísal som 14. decembra 2012 a následne bola zverejnená na webovej stránke v plnom znení. Chcem poprosiť návrhovú komisiu, či nám už môže oznámiť, koho si učila za svojho predsedu. Čiže predsedničkou bude pani poslankyňa. Nasleduje postupovanie vyhlásenie zastúpenia náhradníka na uvoľnený mandát poslanca zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja. Zastáva teda pán poslanec Karol Polčiak, ale dovolte mi ešte, pani poslankyne, pani poslanci, aby som na úvod spoločku dostal slovo predsedovi mandátovej komisie, pán poslanec nasledovne. 7. decembra 2012 bol odvolateľný údajú odporúča mandátová komisia SBSK za ktorý je navedomý zaný mandát poslanca spredstva samozprávneho kraja magistra Ivana Černá 7. decembra 2012 podľa paragrafu 3 a ústave 2 písmena C zákona číslo 302 v roku 2001 o samozpráve vyšším územným celkom územím zložky predpisov z dôvodu vzdania sa mandátu a 2 zánik členstva magistra Ivana Černá v komisii sociálnych vecí a marginálnych skupín zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja. Za B vyhlasuje nástupenie náhradníka Daniela Bielina a poslanca zastupiteľstva BBSK na uprázdnený mandát podľa paragrafu 48 odstavec 2 zákona číslo 303 roku 2001. Voľba do orgánov samosprávnych krajov a odborení občianskeho súdneho poriadu vždy neškolších predpisov 20. decembra 2012 je dnes po C. Potvrdzuje, že Ivan Daniel Bielien zložil z ňu poslanca zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja bez výhrad. Ďakujem pekne, pán predsedajúci. Ja takisto ďakujem za predloženie návrhu. Teraz žiadam predsedničku návrhovej komisie o prečítanie návrhu na uznesenie, ale ešte predtým, ak si zvládate od pána Vozdrava, pani poslanky, ako poslanci. Pošatujem, že sa to nehlási, končím túto možnosť a prosím teraz na prečítanie návrhu na uznesenie a potvrdzujem vás. Zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja po A berie na vedomie aj na zájmy mandátu poslanca zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja magistra Ivana Černaja, ďalej podľa textu, a dva zájmy členstva magistra Ivana Černaja v Komisii sociálnych vecí a marginálnych skupín zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja po B vyhlasuje B1 nastúpenie náhradníka Daniela Geriena za poslanca zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja na uprázdnený mandát podľa paragrafu, podľa textu. Po C potvrdzuje C1, že Ivan Daniel Gerien zložil stúl poslanca zastupiteľstva Banskobystrického. Ivan nie, takže len potvrdzuje, že Daniel Gerien zložil sľub poslanca zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja bez výhrady. Ďakujem pekne za návrh. Pani poslankyne, pani poslanci, najprv budeme hlasovať o tomto
dám čas hlasovat o tomto návrhu, kdo si přečuje za hlasování. Tá posledná časť bola, že zložil som poslanca, odtedy nehlasujeme. Ještě nemusí být na hodně.
za 35 dní to plnit, že se nezdržalo. Odhlasili jsme, zatím si zde musíme druhý bod systém a budeme pokračovat v diskusi a k nám pod mikrofony. Bod číslo 3, kontrola plnění a usnesení za vaše kariéry. Vážené paní poslanky, páni poslanci, na 19. zasadnutí zastupitelstva DDSK kontrole plnenia uznesení predkladáme vyhodnotenie splnených uznesení s termínom plnenia do 19. novembra 2012. Uznesení zastupiteľstva číslo 371 2012 25. júna 2012 predkladáme návrh zmeny znenia uznesenia v časti A2 a taktiež návrh na vypustenie textu uznesení v časti B1 a C1 z dôvodu nevyriešených vlastníckych vzťahov k pozemkom a nehnuteľnostiam, ktoré sú predmetom zámeny medzi DDSK a mestom Rimavská Sobota. Doporučujeme z predmetu zámeny sporné pozemky vypustiť, tak aby bolo možné podpísať zámenu zmluvu o uskutočný prevod nehnuteľnosti. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán riaditeľ. Otváram túto bodu rozpravu. Konštatujem, že do správy sa nehlási nikto. Končím možnosť sa prihlásiť a prosím teraz Národnú komisiu o návrh na uznesenie. Zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja po A berie na vedomie A1 kontrolu plnenia uznesení prijatých na zastupiteľstve Banskobystrického samosprávneho kraja s termínom plnenia do 19. novembra 2012. Po B nahrádza B1 text pôvodného znenia uznesenia zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja číslo 371 z roku 2012 z 25. júna 2012 časti A2 nasledovným textom. A2 prevod nehnuteľného majetku Banskobystrického samosprávneho kraja. Zapísaný na liste vlastníctva číslo 998 katastrálneho úradu Rimavská Sobota, obec Rimavská Sobota, správa katastra Rimavská Sobota, ďalej podľa textu. Zámenou za nehnuteľný majetok mesta Rimavská Sobota pozemky zapísané na liste vlastníctva číslo 2959 katastrálneho úradu Rimavská Sobota, obec Rimavská Sobota, správa katastra Rimavská Sobota, ďalej podľa textu. A uzatvorenie zmluvy o budúcej zámennej zmluve na prevod pozemku vo vlastníctve BDSK zapísané na liste vlastníctva číslo 5107 katastrálneho úradu Rimavská Sobota, obec Rimavská Sobota, správa katastra Rimavská Sobota, parcelné číslo 1093/25 po výmere 1741 metrov štvorcových zastávané plochy a nádvoria podľa textu ďalej. V bodce vypúšťa C1 z pôvodného textu v znení uznesenia BDSK číslo 371 z roku 2012, 25. júna 2012, časti B1 a C1 nasledovný text. Parcelné číslo 1093/25 o výmere 1741 metrov štvorcových zastávané plochy a nádvoria. Nech sa páči, pán predseda, dajte to návrhu hlasovať. Ďakujem pekne, pani predsednička, odpravy budú nám hlasovať, prosím, prezentujme sa a hlasujeme. Toto musel nespoť práve troška dlhšie, lebo sa akurát teraz preklápa systém, ale teda mal by to robiť maximálne technicky. Za 35, to proti,
sa nezbýval odhlasovým smerom tento bod. V ďalšom bodu je návrh PZDN číslo 21 z roku 2012 o zavedení miestnej dane, dane z motorových vozidiel. Predkladá inžinier Ivan Kudela, ministr dopravy a dopravy úradu. Nech sa páči. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, oddelenie Banskobystrického samosprávneho kraja, oddelenie dopravy Banskobystrického samosprávneho kraja predkladá návrh VZDN VPSK 21 nr. 2012 o zavedení miestnej dane z motorových vozidiel. Daň z motorových vozidiel je jedným z príjmov rozpočtu Banskobystrického samosprávneho kraja. Vyšší územný celok môže na svojom území zaviesť daň z motorových vozidiel všeobecne záväzným nariadením, ktorom sa určí sadzba daní. Návrh odporúčame schváliť aj z dôvodu nového znenia zákona 582/2004 zbierky zákonov o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady, ktorý nám budú účinnosť 1. decembra 2012, čiže dochádza k zmene predmetu dane z niektorých vybraných ustanovení tohto zákona. Súčasné sadzby dane z motorových vozidiel sú určené všeobecným záväzným nariadením 16/2010 s účinnosťou od 1.1.2011. Cieľom tohto nášho predloženého návrhu je približiť sa výšku sadzieb ostatným samosprávnym krajom vo všetkých kategóriách vrátane zvýhodnenia vozidiel Euro 3, 4, 5, 6 a EEV, čím sa zároveň približujeme k prijatým záverom sekcie dopravy a ciest, ktorá bola vytvorená na združení mestská 8. Z dôvodu prehľadnejšie a presnejších prepočtov sú jednotlivé navrhované výšky sadzieb za okolie na celé EUR. Priverný nárast navrhovaných sadzieb oproti doteraz platnému VZDN-ku 16/2010 pre osobné vozidlá nárast priemer o 4%, pre užitkové vozidlá v základnej sadbe nárast priemer o 1,6%, pre kategóriu Euro 3 priemer o 4,2%, Euro 4 a 5 nárast priemer o 10,6%. Nová kategória emisnej EEV a Euro 6 sa zaraďuje do najvhodnejšej kategórie. Zostáva zachované zvýhodnenie ekologických vozidiel, ale považujem za dôležité zdôrazniť, že navrhované sadzby dane sú vo väčšine prípadov najnižšie v rámci SK8 a sú v priemere 3 až 5% pod priemerom SK8. Je oprávnený predpoklad, že uvedené zvýšenie sadzieb za predpoklad dovoleného počtu vozidiel by malo zabezpečiť zvýšenie rozpočtu príjmu Banskobystrického samosprávneho kraja o cca 500 000 eur oproti roku 2019. Podľa paragrafu 98 zákona o miestnych daniach môže teda zamieť zrušiť, zmeniť, sadzby určiť oslobodenia len 1. januáru zdaňovacieho obdobia. V súlade s uvedenými legislatívnymi predpismi bola navrhnuté prijatie tohto VZDN s účinnosťou od 1.1.2013 a súčasné zrušenie VZDN 16/10, teda 2010, 31.12.2012. K zverejnenému návrhu VZDN neboli v termíne zo strany verejnosti vznesené žiadne pripomienky. 26.11. bol predložený návrh materiál prerokovaný na zasadnutí Komisie financií a správy majetku. Komisia uvedený materiál odporúča zastupiteľstvu Banskobystrického samosprávneho kraja schváliť. Oddelenie dopravy odporúča zastupiteľstvu BBSK predložený materiál schváliť. Ďakujem, pán vedúci. Ja by som ešte k tomto návrhu pár informácií, pán poslanci. Náš kraj má najnižšie sadzby daň z motorových vozidiel všetkých krajov aj v všetkých zľavách na ekologické vozidlá. My si myslíme, že by sa ekologické zľavy mali zachovávať, niektorí kraje ich nemajú. A preto na náš návrh z nášho kraja sa uznesla aj vláda Slovenskej republiky, že do júna 2013 prehodnotí rozdelenie daní v rámci Slovenska, tie dane sú daň z fyzických osôb a dane z motorových vozidiel, lebo nám sa to už dá dávno, že tu je daň spravodlivosť, keď napríklad Bratislavský kraj od roku 2006 do dnes do daň z príjmov fyzických osôb vzrastli o 100% a na nášom kraju o 80%. A takisto aj daň z motorových vozidiel, Bratislavský kraj vyberie okolo 34 miliónov eur, aby by 12, pričom my máme 5 toľko ciest a mostov, ako majú oni. Čiže je to podľa mňa systém, ktorý robí a preto ho treba už na čase, aby sa prehodnotil, lebo keď vznikajú zastávka, sa nič nastavilo, ale dnes zistujeme, že to nie je dobre.
že Maďarsko malo alokovanie vlády asi pred mesiacom a vláda prijala uznesenie, že do konca júna toto prehodnotí, ale verím tomu, že od 2014 v našom období už bude toto prerozdelenie spravodlivejšie. My dnes, pretože ani chceme, aby sme skákali nejakými skokmi, lebo tá daň nakoniec bude zrejme riešená celoštátne, nebude si to robiť každý kraj sám, lebo niektorí majú viac, niektorí menej, nie je to celkom spravodlivé, preto to bude asi daň celoštátna a my by sme z nej mali dostať podstatne viac, ako to stávame dnes v budúcnosti, ale už dnes, aby to nebolo nejaké skoky, keď sa to bude premiérovať, tak sa chceme približiť aspoň priemeru ostatných krajov. To znamená, my aj po tomto schválení budeme stávať mať najnižšie dane na Slovensku po všetkých európskych zadaniach. My sme tento návrh zaslali aj Česmatu a Česmat vlastne sa vyjadril, že s tým súhlasí. To znamená, my sme prepovali aj s dopravcami, kde sa to týka a sú na Slovensku. Vážené pani poslankyne, vážené pani poslankyne, pani poslanci, odkladám to správu. Konštatujem, že sa nikto nehlási, končím rozpravu. Samozrejme, máte vám opravovaný aj komisie financie a správy majetku 26. novembra. Je to súčasie aj na sedečku výmestnú znesenia. A poprosím teraz návrhovú komisiu na výsledku. Zastupiteľstvo Bansko-Bystrického samosprávneho kraja POA schváľuje A1 všeobecne záväzné nariadenie Bansko-Bystrického samosprávneho kraja číslo 21 z roku 2012 zavedení miestnej dane z motorových vozidiel, ktoré nadobúda účinnosť 1. januára 2013. Nech sa páči, pán predseda, dávte o tom hlasovať. Ďakujem pekne, pani poslanci, budem to návrhu hlasovať. Prosím, prezentujeme sa a hlasujme. Jedná sa o VZN a preto je na jeho prijatie potrebné, sú potrebné 3 petiny všetkých poslancov, ktoré minimálne 30 poslancov musí hlasovať za, aby bolo VZN schválené. Za 37 nikto proti, nikto sa nezdržal, súhlasili sme, ďakujem pekne, poďme k ďalšiemu bodu. Bod číslo 5, návrh dodatku číslo 5, prezident číslo 17 roku 2010 o poskytovaní príspevku z vlastných príjmov pre základné umelecké školy, jazykové školy a školské zariadenia samosprávneho kraja a o poskytovaní dotácie súkromným cirkevným základným umeleckým školám, súkromným a cirkevným jazykovým školám a súkromným cirkevným školám a školským zariadeniam. Návrh predkladá pani inžinierka Mária Kužová, vedúca odboru finančného riadenia a rozpočtu. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda, pani poslankyne, páni poslanci, vážení hostia. Odbor finančného riadenia a rozpočtu Úradu Banskobystrického samosprávneho kraja predkladá v súlade so zákonom číslo 596 roku 2003 zbierky zákonov o štátnej správe v školstve a školskej samospráve a o zmene a doplnení niektorých zákonov na rokovanie zastupiteľstva BBSK, návrh na schválenie dodatku číslo 5 VZN BBSK číslo 17 roku 2010 o poskytovaní príspevku z vlastných príjmov BBSK pre základné umelecké školy, jazykové školy a školské zariadenia samosprávneho kraja a o poskytovaní dotácie súkromným a cirkevným základným umeleckým školám, súkromným a cirkevným jazykovým školám a súkromným a cirkevným školským zariadeniam. Predkladaný návrh dodatku číslo 5 obsahuje v prílohách výšky normatívov pre rok 2013 pre zariadenia uvedené v názve, ktoré sa oproti roku 2012 nemenia. Do návrhu sú zapracované aj zmeny, ktoré vyplynuli z nejasnosti výkladu textu a z dôvodu legislatívnych zmien, ktoré budú platné od 1.1.2013. Celý materiál bol prerokovaný v Komisii financií a správy majetku, ktorá prijala stanovisko odporúča zastupiteľstvu Banskobystrického samosprávneho kraja materiál schváliť. Na základe uvedeného doporučujem predkladaný návrh dodatku číslo 5 VZN číslo 17 roku 2010 prijať. Ďakujem pekne za predloženie návrhu. Materiál bol prerokovaný v Komisii financie a správy majetku 26. novembra. Podpávam tomu odboru do správy. Konštatujem, že do správy sa nehlási nikto. Končím možnosť prihlásiť sa.
na prekomisii alebo predloženie návrhu na uznesenie. Zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja po vás schváľuje A1 dodatok číslo 5 všeobecne záväzného nariadenia Banskobystrického samosprávneho kraja číslo 17 roku 2010 o poskytovaní príspevku vlastných príjmov Banskobystrického samosprávneho kraja ďalej a podľa textu. Ďakujem za predloženie návrhu, pani poslankyne, pani poslanci, budeme o tom návrhu hlasovať. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Znova ide o prijatie VZN a potrebujeme na schválenie tých všetkých poslancov, ktorých má 30. Nech sa páči, môžeme hlasovať. Maria Kubelová, vedúca odbudu finančného riadenia rozpočtu.
Vážený pán predseda, pani poslankyne, páni poslanci, odbor finančného riadenia rozpočtu v spolupráci s odborom hospodárskej stratégie a riadenia majetku úradu BBSK predkladá na rokovanie zastupiteľstva BBSK návrh zmeny rozpočtu BBSK číslo 10 na rok 2012. Je tu posledná zmena roku 2012. V predkladanej zmene rozpočtu navrhujeme zvýšenie rozpočtu príjmových finančných operácií o úverové zdroje vo výške 10 miliónov eur, ktoré boli schválené uznesením zastupiteľstva BBSK číslo 363 z roku 2012, znížiť rozpočet nedaňových bežných príjmov a štátneho rozpočtu v odvetví vzdelávania z dôvodu nižšieho počtu žiakov, v podstate ideme na skutočné bežné príjmy, znížiť rozpočet štátneho rozpočtu sociálneho zabezpečenia takisto na základe skutočného vývoja a presun finančných prostriedkov medzi programami s cieľom riešiť záväzky a dofinancovanie jednotlivých programov. Na úrade BBSK sme ušetrili cca 900 tisíc eur a tieto používame na ostatné odvetvia na dofinancovanie. Návrh zmeny rozpočtu bol prerokovaný v Komisii financií a správy majetku PROLA. Na základe uvedeného doporučuje predkladaný návrh zmeny rozpočtu BBSK číslo 10 na rok 2012 prijať. Ďakujem pani prezidentka. Čiže 15 bodov, ktoré sa podarilo na našom úrade, že takmer 900 tisíc eur v tomto roku, tým, že vlastne sú všetky aj na mzdových výdavkoch, aj na ostatných výdavkoch. Vy dobre viete, keď som to už spomínal, že sme šetrili v každej sfére a pozrite taký príklad. Keď sme pred tomi roky nastupovali, mali sme 36 osobných automobilov, dnes máme 14. Ušetrili sme 100 000 km a vlastne tieto financie môžeme použiť na tie veci, ktoré to nutne potrebujú a plus je takové 500 000 splácame naše staré záväzky, to znamená náš dlh. Čiže je to pozitívny aspekt. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Konštatujem, že sa do správy nehlási týmto končím. Možnosť prihlásiť sa dosť teraz na novú komisiu o návrh na uznesenie. Zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja po a schváľuje zmenu rozpočtu BBSK na rok 2012 podľa textu. A1.1. Upravený rozpočet Banskobystrického samosprávneho kraja podľa textu. A1.2. Zmenu rozpočtu v súlade s paragrafom 14 podľa textu. A A2. Zmenu zdroja financovania úhrady straty výkonu vo verejnom záujme podľa textu. Nech sa páči, pán predseda, dajte o tom návrhu vlastne. Ďakujem pekne, pani poslankyne, páni poslanci, budeme toto návrhu hlasovať, prezentujeme sa a hlasujeme. Je výsledkom už spomínaných
spomínaného memoranda. Po jeho prijatí nebol veľký priestor na nejaké vlastné úvahy. Návrh bežného rozpočtu BBSK je zostavený ako prebytkový, kapitálový rozpočet je zostavený ako schodkový a rozpočet finančných operácií takisto prebytkový a kryje schodok kapitálového rozpočtu. Celkový návrh rozpočtu na rok 2013 je zostavený vlastne ako prebytkový, čím dodržiavame podpísané memorandum. Celková navrhovaná výška príjmov BBSK vrátane finančných operácií pre rok 2013 je vo výške 156 miliónov 255 tisíc a navrhovaná výška výdavkov BBSK pre rok 2013 je 151 miliónov 189 tisíc, čím dodržiavame predpísanú výšku v dohodnutom memorande šetrenie vo výške 5 miliónov 66 tisíc eur. Aj napriek obmedzeniam, ktoré sme museli pri zostavovaní rozpočtu dodržať, veríme, že dokážeme splniť základné kompetencie, ktoré sú pre VUC legislatívne predpísané, aj keď to bude vyžadovať veľa práce a úsilia v priebehu celého roku 2013 a podporu aj vás, poslancov. Predkladaný návrh bol v zmysle zákona o samosprávnych krajoch zverejnený na pripomienkovanie v predpísanej lehote. V rámci pripomienkového konania neboli vznesené žiadne pripomienky. Návrh rozpočtu bol prerokovaný v Komisii financií a správy majetku, ktorá prijala stanovisko odporúča zastupiteľstvu BBSK materiál schváliť. Na základe uvedeného doporučujem predkladaný návrh rozpočtu BBSK na roky 2013 až 2015 prijať. Ďakujem pani inžinierka za predloženie návrhu a teraz poprosím pána hlavného kontrolóra, aby predložil svoje odborné stanovisko k návrhu rozpočtu na rok 2013 až 2015. Nech sa páči, pán inžinier Farkáš. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, vážení pán poslanci, v súlade s ustanovením paragrafu 19 odstavec 1 za písmeno C, zákona číslo 302 z roku 2011 zbierských zákonov o samospráve vyšších územných celkov, vám predkladám odborné stanovisko k návrhu rozpočtu Banskobystrického samosprávneho kraja na roky 2013 až 2015. Podkladom na vypracovanie odborného stanoviska bol záznam hlasovania finančnej kontroly, ktorú vykonali zamestnanci útvaru hlavného kontrola v dňoch 20. až 27. novembra. Účelom kontroly bolo posúdiť návrh rozpočtu z hľadiska jeho súladu jednotlivými ustanoveniami všeobecne záväzných právnych predpisov a interných predpisov BBSK platných pre oblasť rozpočtovania a tiež z hľadiska utvárania finančných podmienok na plnenie úloh a funkcií v rámci pôsobnosti samosprávneho kraja vymedzených ustanoveniami paragrafu 4 zákona o samospráve vyšších územných celkov. Východiskom pre zostavenie návrhu rozpočtu BBSK na roky 2013 až 2015 bol návrh rozpočtu verejnej správy na rovnaké obdobie, ktorého cieľom je konsolidácia verejných financií tak, aby ich deficit neprekročil v roku 2013 hranicu 2,9% HDP. K tomuto konsolidačnému úsiliu sa pripojili aj samosprávne kraje, vrátane nášho, podpísaním memoranda o spolupráci s vládou Slovenskej republiky, z ktorého pre nás vyplýva záväzok podieľať sa na konsolidácii verejných financií v roku 2013 sumou 5 miliónov 66 tisíc eur. Tento záväzok je premietnutý aj do návrhu rozpočtu. Návrh rozpočtu na rok 2013 počíta s príjmami celkovej výške 143 miliónov 254 tisíc 624 eur s celkovými výdavkami vo výške 147 miliónov 413 tisíc 123 eur s príjmovými finančnými operáciami z nedočerpaných návratných zdrojov financovania vo výške 13 miliónov eur a z výdavkových finančných operácií na splátky istých úverov vo výške 3 milióny 375 tisíc 501 eur. Rozpočet je navrhnutý s celkovým prebytkom vo výške 5 miliónov 66 tisíc eur, čo zodpovedá podielu nášho kraja a konsolidácii verejných financií v súlade s podpísaným memorandom. Návrh rozpočtu je zostavený v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a ďalších všeobecne záväzných právnych predpisov a interných predpisov BBSK. Jeho plnenie však môže ohroziť viaceré rizika na príjmovej aj výdavkovej strane. Najväčším rizikom príjmovej strany návrhu rozpočtu na rok 2013 je nenaplnenie očakávaných príjmov. Návrh síce vychádza z návrhu rozpočtu verejnej správy, makroekonomických a daňových prognóz,
Avšak práve najnovšie prognozy oficiálnych aktérov Slovenskej republiky a Európskej únie zhoršujú predpovede o predpokladanom hospodárskom raste slovenskej ekonomiky v roku 2013, čo by mohlo nepriaznivo ovplyvniť výšku daňových príjmov. Druhé významné riziko príjmovej časti predstavuje očakávaná refundácia nákladov spojených s vysporiadaním záväzku za DSSD 2 piež vo výške 2 640 000 eur a refundácia výdavkov vynaložených na realizáciu projektov financovaných z fondov Európskej únie. Riziká na výdavkovej strane návrhu rozpočtu spočívajú najmä v tom, že rozpočet bežných výdavkov je navrhnutý ako reštriktívny s výdavkami o takmer 3,5 milióna eur nižšími, ako je očakávaná skutočnosť v tomto roku, čo vzhľadom na predpokladaný rast cien tovarov a služieb môže zvýšiť napätosť rozpočtu. Ďalej v tom, že v rozpočte je navrhnuté viazanie výdavkov po výške 2 640 000 eur a jeho uvoľnenie je podmienené refundáciou nákladov za vysporiadanie záväzku DSSD2PIEŠ. Ďalej v tom, že strata v prímestskej autobusovej doprave s výkonom poskytnutých vo verejnom záujme hradená z nášho rozpočtu má narastajúcu tendenciu a doteraz prijatými opatreniami sa túto tendenciu nepodarilo zvrátiť. A ďalej tiež v tom, že návrhu rozpočtu nie sú vytvorené dostatočné rezervy na sanovanie havarijných stavov a na výdavky z prípadných prehratých súdnych sporov. Dôsledkom naplnenia týchto rizik môže byť nedostatok finančných prostriedkov potrebných na krytie nutných výdavkov organizácií zriaďovateľskej pôsobnosti kraja a ďalších subjektov financovaných z rozpočtu BZSK, čo môže v snahe o zabezpečenie plnej prevádzky zariadení viesť k ich zadlžovaniu. Z uvedených dôvodov je preto nutné dôsledne uplatňovať princípy hospodárnosti, efektívnosti a účinnosti pri hospodárení s finančnými prostriedkami a majetkom kraja a spojení s opatreniami na naplnenie príjmov a optimalizáciu výdavkov, minimalizovať rizika vo vzťahu k možnému narušeniu prevádzky zariadení a zabezpečovania služieb pre obyvateľov. Na základe následnej finančnej kontroly číslo 62/2012 ktorá konštatovala, že návrh rozpočtu BBSK na roky 2013 až 2015 je zostavený v súlade s príslušnými všeobecne záväznými právnymi predpismi a internými predpismi BBSK a pri zohľadnení ďalších skutočností uvedených v odbornom stanovisku, vám vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, odporúčam rozpočet BBSK na roky 2013 až 2015 schváliť podľa predloženého návrhu. Ďakujem pekne, pán kontrolór, za predloženie odborného stanoviska. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, pozvám k tomuto bodu, ako obidvom bodom rozpravu, s tým, že po rozprave budeme hlasovať samozrejme pre k bodu pána Andreja kontrolóra, predloženého schváliť stanovisko. Ako prvý sa hlási predseda komisie, pán poslanec Demian, sa páči. Ďakujem za slovo, vážené pani poslankyne, páni poslanci. Ako tu už rozdielo, komisia financie, kde nás spravíme, tu zastupuje slovo BSK, prerokovala tento návrh rozpočtu na svojom zasadaní 26.11. a odporúča zastupuje slovo návrh rozpočtu na budúci rok teda schváliť. Treba povedať a konštatovať, že rozpočet je zostavený v súlade s príslušnou legislatívou, a ako ste si prišli rozpočtu, všetci žijeme, je to stále nejaký prebytkový rozpočet. Čo je dobré, vzhľadom na to, aká je situácia v Európe, na Slovensku, nevynímajúc tento rozpočet, alebo teda ten budúci rok, bude dosť náročný. Aj samotný rozpočet na strane 23, aj stanovisko hlavného kontrolóra hovorí aj o rizikách tohto rozpočtu, ktorým sa budeme musieť v priebehu v roku 2013 vysporiadať. Preto je dobré, že sme v prebytku, lebo najväčším rizikom na toto bolo konštatované je to, že sa nenaplnia príjmy. A to sú peniaze, ktoré jednoducho potom nemôžeme minúť. Ako veľmi by nám mali potrebné jednoducho, tak to je. Preto je dobré, keď sme v prebytku, keď je ako dostane ako prebytkový, tam sa ukáže nás prebytkom, môžeme v budúcom roku samozrejme nakladať to na našeho vláženia. Hovorím sa to o konsolidácii verejných financií a ja by som si dovolil predložiť jeden návrh, ktorým navrhujem, aby sme sami poslanci, ale aj neposlanci členovia komisii, ktoré pracujú pri zastupiteľstve BBSK podieľať na tejto konsolidácii. To je návrh na krátenie zníženie odmien poslancov o 10% a takisto na zníženie náhrad, paušálnych náhrad tiež o 10%. Takže ten
návrh znie, zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja, uznesenie sa doplnilo C, schváľuje po C1 pozastavenie účinnosti uznesenia zastupiteľstva BBSK číslo 199 z roku 2007 z 21. júna 2007 v časti A2 v termíne od 1. januára 2013 po C2 mesačnú odmenu poslanca zastupiteľstva BBSK o výške 294,48 € s účinnosťou 1. januára 2013. Pod C3 zníženie výšky náhrad výdavkov poslancov a neposlancov členov komisie zastupiteľstva 10% vyplácaných podľa smernice o náhradách výdavkov poslancov a neposlancov členov komisie zastupiteľstva BBSK podľa zákona číslo 283/2002 zmieniť zákonom o cestovných náhradách znených neskôrších predpisov. Tie dva body C23 by mali priniesť úsporu zhruba 150 000 € v rozpočte na budúci rok. Súbežne ale navrhujem, aby v bode C4 zastupiteľstvo schválilo ale navýšenie objemu prostriedkov na dotácie podľa VZD číslo 15/2010 o 100 000 € do programu 002 regionálny rozvoj cestovný ruch. Dá sa povedať, že tie prostriedky, ktoré už poríme, zníženie odmien a cestovných náhrad presunieme práve na aplikáciu tohto VZD a na podporu projektov, ktoré v regiónoch je naozaj veľa tých žiadostí, tak veľa, že väčšinou nie sme schopní uspokojiť všetkých žiadateľov. A takto sa vrátime v podstate na úroveň tohto roku, aby sme aspoň na úrovni tohto roku vedeli pomôcť organizátorom rôznych podujatí, obciam, mestám a podobne. Ďakujem. Ďakujem pán poslanec za návrh a za vlastne výsledok diskusie. Ďalej sa hlasí do rozpravy pán poslanec Kvartý, nech sa páči. Ja sa hlasím do rozpravy vzhľadom na to, že dostali sme návrh uznesenia od predsedu komisie pána Demiana o úprave odmien poslancov. Ja si dovolím k tomu povedať len takú poznámku. Memorandum 5%, 10%, preto navrhujem mesačnú odmenu poslancov o výške 5% z nich účinnosťou od 1. januára 2013 a bod C3 zostane tak, ako dostal. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec, za návrhy. Ale to vyskúsenie sa nemá sníť to dôvod, aby som ešte povedal k tomuto, teda je to vážny zákon roka, pár slov. Keď sme začali pracovať pred 3 rokmi, tak viete, že sme robili vážne rozhodnutia. Nič sa to zvolí o tom, že sme šetrili financie, na administratíve, my sme aj dneska prejednali 900 000 €, čo ušetril vlastne náš úrad a sme ich rozdelili aj na znižovanie nášho dlhu, aj tam, kde je to potrebné. Ale chcem povedať to, že my sme sa museli do vážneho boja aj to, že sme sa išli súdiť v niektorých úplne vážnych veciach. Ja som aj pocitoval to z niektorých vás a mali úplne som ich chápal, že ste mali pochybnosti, či sme schopní vydať nejaký súd o obrovskú časť peňazí, hovorím o veciach, ktoré sú. Ale musím povedať dobrú správu, že pred dvomi týždňami sme vyhrali na krajský súd v tejto veci o 10,5 milióna €. To je ako veľmi vážna vec a priznám sa, ja som tiež išiel do istého rizika, ale som do toho išiel naplno, lebo som cítil nebude tvojskú nespravodlivosť a bral som, že keď sme to prehrali, tak môžeme prísť do ďalšie milióny eur a bude to všetko na mne. Ale my sme to vyhrali a to nás vlastne jednak aj zachránilo a teraz ideme ďalej a bijeme sa aj to za to, aby sa nám čas toho, čo sa niekedy v minulosti vyplatilo, aby sa nám vrátilo a myslím si, že aj už na polceste k úspechu aj v tomto. To je vám veľa informácia. Čiže to nám pomôže znovu konsolidovať aj naše verejné financie a chcem sa poďakovať vlastne aj našim právnikom, aj doktorke Šaliové a jej týmu. Naozaj sme mali okolo 70 súdnych procesov a my sme vlastne skoro všetko naozaj vyhrali a vyhrali, keď to spočítam, tak okolo 115-120 miliónov eur súdy sme vyhrali. A ešte nás čaká možno pozná čiastka pred nami, ale myslím si, že je to aj tým, že tento tým nadšený a vie, že bojuje za spravodlivú vec a pomôže nám to aj nejakýmto spôsobom vyhrať.
Čiže budúci rok nebude jednoduchý, my musíme ušetriť viac ako 5 miliónov eur, vôbec nie je jednoduché vedieť, aké sme v tej situácii, ale ak ich ušetríme tie peniaze, nám ostanú na účte a budeme ich môcť použiť potom v ďalšom období na to, aby sme riešili pre občanov tohto kraja ďalšie projekty. A chcem sa poďakovať aj pánovi Demianovi a vlastne aj vám a všetkým, čo navrhujete vlastne to, že poslanci sa vzdajú určitých svojich vlastne príjmov, ktoré tu majú, aj keď viem, že vy cestujete, vy rokujete a vlastne tie peniaze naložíte často na to, aby ste zaplatili to, že cestujete, aby ste riešili problémy občanov tohto kraja, to veľmi vážim. A na druhej strane tieto peniaze navrhujete dať vlastne zase spätne občanom nášho kraja na podvetia, ktoré sú niekedy naozaj veľmi významné, niektoré sa opakujú každý rok, aj to tradícia a bez toho by sa tieto podvetia nemohli konať. Čiže je to veľmi ušľachtilý čin, ja si to veľmi zvážim. Samozrejme, neviem, čo o tom hlasovať, ale už to, že vlastne ste našli vlastne v sebe takúto, nie že odvahu, ale že to, keď ste navrhli a vlastne delokovali, tak myslím, to veľmi sa zvážim. Nechcem naťahovať túto diskusiu a preto ešte možno k môjmu vystúpeniu, že pokladám ako faktické poznámky, sú dve, pán poslanec Plagačka a pán poslanec Vladný, nech sa páči, pán poslanec Plagačka. Ďakujem pekne za slovo. V dvoch rovinách, samozrejme v tej prvej, čo sa týka tej správy o tých súdnych sporov, myslím si, že nie ešte hneď teraz, ale mali by sme si veľmi dobre uvedomiť, že čo sa udialo týmto krokom a dá sa povedať výhrou tohto súdneho sporu. Je to podľa mňa vynikajúce a treba o tom hovoriť a zaslúžiť si to veľkú pozornosť a gratuláciu. To je jedna vec. Druhá vec, chcel by som sa pripojiť k návrhu teda pána poslanca Demiana, a hlavne aj s tým, že finančné prostriedky, ktoré sa vlastne vzdáme, pôjdu na projekty pre obce, mesta, neziskové organizácie, občianske organizácie, pretože tých projektov z roka na rok pribúda a tým, že nás čaká síce ťažký rok, tak nemôže sa zastaviť život a celý ten náš kraj je potrebné, aby robil akcie, aby ľudia na ne chodili a aby mali kde chodiť. To znamená, že myslím, že treba tento návrh podporiť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Kamiň, nech sa páči. Znova sa vrátim k tomu návrhu pána Demiana a podpory pána predsedu a aj pána Bagačku. Vzhľadom na to, že nerozumel som tomu návrhu, vzhľadom na to, že bolo povedané, že 10% hrubej mzdy poslanca a 10% z paušálnych odvodov, nejaké si to porátam, tak to nie je 10%, ale to je vyše 40%. Tak ja o tom mám. Zaujíma, že tá konečná suma, ktorá je tu na uznesení urobená, tak je veľmi nesprávna. Tak preto som ja navrhol 5%, na čom si trvám, a na 10% na paušálnych odvodov. Ďakujem. Zoberte výplatnú pásku a si to zrátajte. Je veľmi prekvapený. 10% celkom poslancov je 10%. 10% je 10%. To berem. Zhrubej. To je 54 eur. To berem. To nemám k tomu žiadny problém. Dobre, ale keď ja si tam uznesne napíšem, že je podmena 260, tak to je nie 10%, to je 40%. To je 10%. Čoho? Ale z ktorého peniazy 10%? Z 6. rada. My môžeme vedieť aj to, že tam máme skutočné čísla, aby to bolo vidieť, lebo 10%. 10% hrubej mzdy bere svoje úspisy na nás. Automaticky bere svoje číslo. 10% hrubej mzdy.
Ja nevidíte o tom, či si dáme alebo nedáme. Keď schválime 10% dolu z odmeny poslanca do 2012 a keď schválime 10% z paušálu z roku 2012, tak je to 10%. Čiže to je vlastne z toho, čo máte 10%. Dobre, ale vlastne dobre, tak nehráme teda do čísle tamto. Nehráme do čísle, ale nehráme do čísle. Pán poslanec Demian dal návrh, že 10% z odmeny poslanca do 10% z paušálu. Tak to vidíte 10% zníženie. To je čisté a hrubé. My sme dávali čisto a on vraví o hrubom. Keď to vraví o hrubom 10%, tak je to 54 eur, keď vraví o čistom je to 31,80. Áno. Číslo 295 prejšť. Čiže ak by sme dali 10% z podmeny poslanca do vyčlená a 10% z paušálu, tak to platí a to bude číslo mať 10%. Vážené pani poslankyně, pani poslanci, vážení přítomní, dovolte mi, aby som privítal
nami podpredsedničku Národnej Slovenskej republiky Janku Lašákovú. Budeme najprv hlasovať o odbornom zmenisku hlavného kontrolóra ako prvé. Nech sa páči návrhová komisia, kto s tým návrh na uznesenie. Zastupiteľ Slovansko-Bystrického samosprávneho kraja po A berie na vedomie A1 odborné stanovisko hlavného kontrolóra DBSK k návrhu rozpočtu DBSK na rok 2013-2015. Ďakujem pekne, pani poslankyne, pani poslanci, budeme o tomto návrhu hlasovať, prosím, prezentujeme sa a hlasujeme. Za 38, nikto proti, nikto sa nezdržal, odsúhlasené. Môžeme ísť teraz k rozpočtu, na ktorú pozmeňovací návrh. Nech sa páči, návrhová komisia. Pozmeňovací návrh pána poslanca Demiana. Zastupiteľ Slovansko-Bystrického samosprávneho kraja po C schváľuje C1. Pozastavenie účinnosti uznesenia zastupiteľstva BDSK číslo 199 z roku 2007 z 21. júna 2007 časti A2 v termíne od 1. januára 2013. C2. Zníženie mesačnej odmeny poslanca zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja o 10% oproti roku 2012 s účinnosťou od 1. januára 2013. C3. Zníženie vyšší náhrad výdavkov poslancov a neposlancov členov komisí zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja o 10% vyplácaný podľa smernice o náhradách výdavkov poslancov a neposlancov členov komisí zastupiteľstva BDSK podľa zákona číslo 283 z roku 2002 zbierky zákonov o cestovných náhradách znení neskôrších predpisov. C4. Navýšenie objemu prostriedkov na dotáciu podľa VZN 15 z roku 2010 o 100 000 eur do programu 002 regionálny rozvoj a cestovný ruch. Ďakujem, pani predsednička. Chcem sa opýtať, vážené pani poslankyne, pani poslanci, že robíme tu vlastne dve časti. Jedna časť je, že si beriete odmeny a druhá časť je, že týchto odmien sa bude väčšinou financovať aktivity vo vašich regiónoch. Či to môžeme hlasovať spolu, alebo či chcete to oddelenie. Ak by to všeobecný súhlas, a vy to je povedieť proti, tak by hlasovať ako spoločne. Je to asi súhlas? Ďakujem pekne, čiže budeme hlasovať spoločne o návrhu, ktorý sme predložení. Pani poslankyne, pani poslanci, prosím, prezentujme sa a hlasujme. Za 40, nikto proti, jeden sa zdržal. Pani poslankyne, pani poslanci, správne sme na dôležitejší zákon roka. Chcem sa vám poďakovať a verím tomu, že sa na podľadí spoločne budúci rok. Hlavne, že sa prestane. Pardon, to ešte nie je konc. To je iba vaša roka. Ďakujem. Vážim, že ďakujem. Čiže hlavne odnesenie sa vaši. Zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja po A schvaľuje aj na rozpočet Banskobystrického samosprávneho kraja na rok 2013. A1.1. Podľa paragrafu 14 odsek 2 písmeno B zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov z nimi neskôr
ročných predpisov členení podľa tlače A1.2 v súlade s paragrafom 9a 10 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov znenie skorších predpisov rozpočet DBSK na rok 2013 členení podľa textu A1.3 rozpočet výdavkov DBSK na rok 2013 podľa programov podľa textu A2 viazanie rozpočtových výdavkov podľa programov na rok 2013 v súlade s paragrafom 14 odsek 2 písmeno C po B. Berie na vedomie B1 návrh rozpočtu DBSK na rok 2014 a 15 B1.1 v súlade s paragrafom 10 odsek 3 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy o zmenení a doplnení niektorých zákonov znenie skorších predpisov rozpočet DBSK na rok 2013-14 členení podľa textu B1.2 v súlade s paragrafom 9 a 10 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov znení neskôrších predpisov rozpočet DBSK na rok 2013 a 14 členení podľa textu B1.3 rozpočet bežných a kapitálových výdavkov DBSK na roky 2014 a 15 podľa programov a podľa textu. Nech sa páči, pán predseda, dajte o prednesenom návrhu hlasovať. Ďakujem pekne za predložený návrh. Pani poslankyne, pani poslanci, budeme o tomto návrhu hlasovať. Prosím, prezentujme sa a hlasujme. Za 35, nikto nie proti, ktorí sa zdržali. Ďakujem pán poslanci, pán poslanci za schválenie rozpočtu na rok 2013 a vyhrali na 14.15. V tejto chvíli nie bolo hospodárenie a nakladanie s majetkom DBSK. Nám predkladá inžinier Pavel Zadová, revolúcie odporu hospodárskej stratégie a riadenia majetku. Ja na 10 minút odozdám vedenie tohto stretnutia pánovi profesorovi Tomovskému. Vážený pán predseda, pani poslankyne, pani poslanci, vzácni hostia. V rámci schváleného programu rokovania zastupiteľstva vám predkladám materiál spracovaný v bode číslo 9 hospodárenie a nakladanie s majetkom DBSK. Prvé 4 body riešia nakladanie s prebytočnými nehnuteľnosťami formou odpredaja v obchodných verejných súťažiach. Jedná sa o dlhodobo nevyužívanú budovu s pozemkom na Stoličkovej ulici v Banskej Bystrici, ktorá je v správe úradu. Ďalej o nevyužívané nebytové priestory na prízemí budovy v správe Hontiansko-Novohradskej knižnice vo Veľkom Krtíši, taktiež nevyužívané garáže s pozemkom v správe Spojenej školy v Rímavskej Sobote a nakoniec čas nevyužívaného pozemku vedľa cesty druhej triedy na ceste Skalka-Kremnica v katastrálnom území Kremnica. Všetky 4 body navrhujú takýto majetok na základe návrhu jeho správcov vyhlásiť za prebytočnú a zastupiteľstvu schváliť štandardné podmienky obchodných verejných súťaží na odpredaj tohto prebytočného majetku. Bodom pod číslom 5 a 6 sú spracované návrhy na prevody pozemkov pre vlastníkov stavie v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmena B zákona číslo 446 z roku 2001 o majetku vyšších územných celkov. V bode 5 je návrh na prevod pozemku na Komenskej ulici v Banskej Bystrici a v bode 6 je to pozemok pod spevnenou plochou v Ladomerskej Viesky. Návrh spracovaný pod číslom 7 rieši návrh komisie na odpredaj majetku DBSK na odpredaj bývalej stavebnej priemyslovky na Skuteckého ulici v Banskej Bystrici na základe zrealizovanej obchodnej verejnej súťaže. Komisia v tomto prípade doporučila predsedovi DBSK predložiť navrhovaný výsledok súťaže na schválenie zastupiteľstvu. Dôvodom je, že návrh kúpnej ceny zo strany jediného uchádzača vo výške nedosiahol výšky 70% z tejto sumy. Navrhujeme po navýšení ceny navrhujeme odpredať za výšku 561 000 eur.
posledný bod pod číslom 8 je návrh na schválenie zámeny nehnuteľnosti medzi VVSK a Technickou univerzitou vo Zvolene ako prípad hodný osobitného zreteľa. Zo strany VVSK sú navrhované do zámeny dlhodobo prebytočné a nevyužívané nehnuteľnosti areál bývalej spojenej školy na Lieskovskej ceste vo Zvolene, rekreačná chata v lokalite Tajov spolu s nehnuteľným vybavením. Zo strany Technickej univerzity je navrhovaný do zámeny objekt školskej budovy s pozemkom, ktorá je vklinená do stredoškolského areálu vo vlastníctve VVSK v Banskej Štiavnici. Návrhy bodov 1 až 6 boli dňa 26. novembra 2012 prerokované v Komisii financií a správy majetku, ktorá doporučila navrhované uznesenie schváliť. Návrhy bodov 7 a 8 boli prerokované Komisiou financií a správy majetku inštitútom Perola v súlade s článkom 6 rokovacieho poriadku Komisii zastupiteľstva, ktorá ich odporúčila schváliť. Návrhy bodov 4 a 6 boli taktiež prerokované dňa 18. decembra v Komisii dopravy, ktorá taktiež doporučila navrhované uznesenia schváliť. Vážený poslanecký zbor, dovolujeme si vás týmto požiadať o podporu predložených návrhov. Ďakujem. Takže otváram rozpravu k bodu 9.1. Návrh na schválenie prebytočnosti PPSK, prevodu základne uskutočného podemenia a tak ďalej. Otváram rozpravu, je to aj ak nie, tak končujem, dávam hlasovať, poprosím pani predsedníčka o návrhu. Zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja po A schváľuje A1 za prebytočný nehnuteľný majetok Banskobystrického samosprávneho kraja ďalej podľa textu A2 prevod nehnuteľného majetku BBSK podľa textu A3 nasledovné podmienky obchodnej verejnej súťaže v smysle paragrafu 9 odsek 3 písmeno B zákona číslo 446 z roku 2011 o majetku vyšších územných celkov platnom znení na prevod nehnuteľného majetku Banskobystrického samosprávneho kraja. Sú to body 1 až 9. Nech sa páči, pán podpredseda, dajte hlasovať o prednesenom návrhu. Poprosím, prezentujte sa a hlasujme.
1 bod 9.3, návrh na schválenie prebytočnosti majetku BBSK a podmienok obchodu verejnej súťaže na prevod pozemku parciálne číslo 1726/19 garáži katastrálne územie Rimavská Sobota na základe uskutočnenia obchodu verejnej súťaže v správe spojenej školy okružná 61 Rimavská Sobota. Otváram rozpravu. Ak ich ukončujem, požiadam pán predsedničko prečítať návrh uznesenia. Zastupiteľ Slovansko-Bystrického samosprávneho kraja po A schváľuje A1 za prebytočný majetok Slovansko-Bystrického samosprávneho kraja v správe spojenej školy okružná 61 Rimavská Sobota, ďalej podľa textu A2 prevod nehnuteľného majetku BBSK v správe spojenej školy okružná 61 Rimavská Sobota podľa textu a pri podmienky obchodnej verejnej súťaže v zmysle zákona podloh 1 až 9 po B odníma B1 zo správy spojenej školy okružná 61 Rimavská Sobota pozemky podľa textu, po C poveruje C1 štatutárneho zástupcu spojenej školy okružná 61 Rimavská Sobota protokolárnym odovzdaním nehnuteľného majetku BBSK. Nech sa páči, pán predseda. Dávam hlasovať, prosím vás, prezentujte sa a hlasujte ho. Ďakujem za slovo.
súčtu jeho platov za druhý pôr 2012. Nech sa páči. Dávam hlasovať, prosím vás, prezentujte sa na sebe. Ďakujem, pán vedúci. Čiže máte alebo kreokovaný komisii školstva a športu, rozhodne sa do vedra a otváram k tomuto bodu. Zastávam sa vašim.
som rada, že dnes sme si našli nový materiál, ktorý oproti pôvodnému doplnili ešte o bod A4, teda predpokladám, že o tomto bode budeme rokovať. Pretože v Ľupči okrem tejto strednej odbornej školy ešte aj obchodná akadémia pre žiakov s telesným postihnutím a stredná odborná škola pre žiakov s telesným postihnutím. Takže ak sa rieši jeden z tých subjektov, ktorý tam bol, je dobré, že sa rieši a pamätá aj na tých žiakov, ktorí majú telesné postihnutie. Ja som sedela so zástupcami týchto zariadení a pôvodne mali problémy s tým, lebo sa obávali, že postupne asi zaniknú. Nie sú tam vhodné podmienky pre tých žiakov s telesným postihnutím. Potom sa rokovalo o tomto treťom bode, hoci možno a pre nich v tomto kontexte by bolo dobre, ak by v budúcnosti sa pamätalo na vytvorenie, tak ako to oni vidia, nejaké spojené školy, kde by boli všetky tieto tri subjekty. Bolo by to niečo obdobné, ako je toho času na Slovensku, v Bratislave, na Mokorovajskej ulici a v Košiciach, kde sú tie postihnuté deti integrované. Som ale rada, že sa berie na vedomie aj tento návrh, ktorý sa tu dnes predkladá, a že tie študijné odbory, obchodná akadémia a informačné systémy a služby, ktoré sú vlastne zamerané pre tých žiakov s telesným postihnutím, sa premiesnia na Tajovského ulicu 25, kde budú pre nich vytvorené lepšie podmienky, ako sú v Ľupči. Myslím, že perspektívne je s finančnými prostriedkami také problémy nebudú, lebo oni sami tlmočili, im sa darí nie cez projekty, ale najmä cez sponzorov získavať prostriedky, ktorými potom financujú svoje aktivity. Tak si myslím, že naozaj toto bude taký morálny benefit v súvislosti s dnešným hlasovaním, ale znovu teda sa potrebujem utvrdiť v tom, keďže pán predkladateľ to tu nespomínal, či schválujeme ten materiál, ktorý tu bol položený ráno a má body A1, A2, A3 a bude A4 je aj tá obchodná akadémia a informačné systémy a služby uvedený o tomto. Dobre, to budem rada, keď ho schválime. Ďakujem. Ďakujem, pani poslankyňa. Áno, my vychádzame z toho materiálu presne, čo ste spomínala, že sme všetky 4 body A1, A2, A3 a A4. A vychádzali sme z toho vlastne z požiadavky aj Krajského školského úradu, ale požiadavky rodičov. Ďakujem pekne. Konštatujem, že do rozprávy sa už nehlási nikto, končí, možno sa tie nehlási a prosím teraz návrhu komisiu o návrhu komisiu. Zastupiteľstvo BBSK po A schváľuje A1. Vyradenie školského internátu Slovenská Ľupča Príboj ako súčasti strednej odbornej školy Slovenská Ľupča Príboj zo siedmich škôl a školských zariadení Slovenskej republiky budú dňu 31.8.2013. A1, 2, A2. Vyradenie vydajenie školskej jednáne Slovenská Ľupča Príboj ako súčasti strednej odbornej školy Slovenská Ľupča Príboj zo siete škôl a školských zariadení dňu 31.8.2013. A3. Zmenu sídla strednej odbornej školy Slovenská Ľupča Príboj na Tajovského 25 Banská Bystrica k dňu 1.9.2013. A4. Zaradenie študijných odborov podľa textu. Nech sa páči, pán predseda, dajte hlasovať. Ďakujem pekne, pani predsednička, pani poslankyňa, pani poslankyňa.
aktivní Slovensko na konci roku 2011 začal realizáciu hlavných aktivních projektů elektronizácia služeb DMC Banská Bystrica a preto si vám po 12 mesiacoch začiatia realizácie projektu dovolím predložiť na rokovanie informačnú správu o stave realizácie projektu. Správa obsahuje veľmi stručne zhrnutie cieľov projektu, prehľad súčasného stavu realizácie aktivných projektu, prehľad stavu čerpania výdavkov projektu v odoslaných a schválených žiadostiach o platbu a stručné zhrnutie vývoj a prínosov projektu pre občanov a podnikateľov kraja. Táto správa sa predkladá aj v súlade s publicitou, ktorá bola schválená v rámci tohoto projektu, takže správa je predložená písomne, berie sa len na vedomie. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pohľadám rozpravu tohto dokumentu. Ja sa nikto končím rozpravu. Prosím, pani predsednička, máme na uznesenie. Po BBSK, po AB je na vedomie A1, informatívnu správu stavu projektu OPIS, elektronizácia služieb BBSK. Nech sa páči, pán predseda, dáte na sa. Ďakujem pekne. Pani poslanci, prosím, prezentujme sa.
bytom družby oltár do funkcie riaditeľa domova dôchodcov a domova sociálnych služieb Sušany, Trnčianskej, Zaužany, Ičo, podľa textu. Nech sa páči, pán predseda. Ďakujem pekne za návrh, pani poslankyne, pani poslanci, prosím, budeme o tom hlasovať, prezentujeme sa na hlasovanie. Takže nič sa
páni poslanci, chcem vám zablahoželať k tomu, že ste dneska schválili rozpočet. Je to dobrá správa pre úrad, ale aj pre Banskobystrický samosprávny kraj. A chcem oceniť aj to, že ste si odhlasovali jednomyselne aj zníženie poslaneckých odmien, čo určite nie je vianočným darčekom, ale myslím si, že je vianočným darčekom pre obyvateľov nášho kraja, pretože ako som mala možnosť počúvať, tieto odmeny budú použité na tieto finančné prostriedky z týchto odmien budú použité na určité aktivity. Takže skutočne chcem vám poďakovať za prácu a keďže sa za chvíľu rozbehnete do svojich rodín, chcem vám zaželať pokojné vianočné sviatky. Dobre si to užijte v pohode so svojou rodinou pri rozsvietenom vianočnom stromčeku a do nového roku všetko dobré, hlavne dobré zdravie, šťastie, rodinnú pohodu a budúci rok bude rok volebný, takže budem držať všetkým palce, ktorí pôjdu do súboja o